Ahojte priatelia, tak sú 4 jazdci apokalypsy vo vzťahu a idem vám pozdieľať niečo o nich a že moja otázka je to, že či sa aj vám niektorý z týchto jazdcov objavuje. Tak ten prvý jazdec je kritika. To znamená, že namiesto toho, aby to bolo, že budem rozprávať o svojich pocitoch, potrebách, čo vnímam, že je správne, čo by mohlo byť lepšie, príde chlap domov a žena spustí hneď na ňo, jak vstúpi proste do dverí, ty stále pracuješ, vôbec nie si s nami, vôbec sa nám nevenuješ, si workoholík, proste nie si disciplinovaný a začne takto ukazovať prstom. No čo sa vtedy deje, že tá druhá strana sa môže uzatvárať alebo ísť do obrany alebo do protiútoku ešte a neprospieva to vzťahu. Čiže častokrát je o mnoho lepšie ísť s tým, že rozpráva o tom, že pozri sa, keď si takto bol dlho v robote, napríklad povedal, že prídeš o 7, prišiel si 19:45, tak sa cítim osamelá, cítim sa sama, nahnevaná, že rozprávam o svojich pocitoch a tým pádom ako keby tá druhá strana, že neútočím. Tá ďalšia vec, ktorá je veľmi kritická, je tá obrana a protiútok, čo tiež nepomáha, čiže namiesto toho, že nám začne niečo rozprávať a poviem, že ty kokos asi vieš, čo máš pravdu, tak ja prídem a idem do obrany, čo mi ty rozprávaš, začnem vysvetľovať, idem do role nejakého dobrého chlapca, začnem sa ospravedlňovať, aké to napríklad nie je vtedy potrebné, ani účinné, alebo prídem a začnem rozprávať do protiútoku. Čo ja nám zarábam peniaze, čo ty ako s deťmi vychovávaš a zrazu ja idem do protiútoku, keď na mňa útočené. Toto tiež nepomáha, lebo proste sa ako keby stupňujú sa tie látky toho hnevu a tej frustrácie. Tretí je sarkazmus. Toto je obrovský nebezpečný kôň alebo jazdec apokalypsy, kvôli tomu, že vtedy to je také sarkastické, jedovaté, podpichovačné, ironické, také ponižujúce správanie partnera, partnerky, ale tu je napríklad to, že ten protied, alebo ako s tým pracovať, že ako si vieme jeden druhého viac vážiť, rešpektovať, mať v úcte, pozdieľať tie naše pozitívne kvality. Ale ono je veľmi dôležité povedať, že pochopiť, že prečo sa to vlastne deje. To znamená, že keď partnerka je ku mne sarkastická, nemá ku mne úctu a neváži si ma, tak je veľmi dôležité sa pozrieť na to, že ako ja si seba samého vážim, ako ja mám v sebe rešpekt a úctu a tam začať, lebo pre niečo sa to deje. A častokrát je to so mnou a nie s tou partnerkou, z mojej skúsenosti. A ďalšia vec, posledný je stonewalling, to znamená tak ako keby, že ten štvrtý jazdec posledný, že sa uzavrem. Že na 3 dní sa zavriem do miestnosti, vôbec sa s nikým nebavím a ako keby vtedy je dôležité povedať, že teraz ja neviem, ako s tým pracovať, potrebujem prestávku. Čiže to je tiež taká forma toho